Dobrý deň, v tomto type si ukážeme, ako identifikovať adresu dodania na objednávke vydanej, potvrdení objednávky a dodacom liste v prípade, že sa nezhoduje s adresou sídla firmy alebo sa jedná o adresu tretej strany. Ako na to? Informačný systém CITO ponúka v aktuálnej verzii možnosť využiť údaje nachádzajúce sa v aplikácii a definovať adresu koncového príjemcu. Táto informácia sa následne prenáša aj do tlačového výstupu uvedených dokladov. Dokonca je možné danú dodaciu adresu prepojiť v prípade potreby aj s konkrétnou realizáciou. Užívateľ tak vie s istotou identifikovať, na akú adresu sa má daný materiál, prípadne výrobok doručiť. Pre koho je táto funkčnosť užitočná? Túto funkčnosť využijú bez pochyby všetci užívateľia, ktorých spoločnosť sa skladá z viacerých pobočiek s rôznymi adresami, respektíve posielajú objednaný tovar priamo zákazníkovi, napríklad na miesto montáže, a taktiež užívateľia, ktorí doručujú výrobky pre svojich zákazníkov na iné miesta, ako je adresa sídla spoločnosti. Poďme si teda ukázať, ako zadefinovať adresu dodania priamo v informačnom systéme CITO. V module Skladové doklady v časti Objednávky si zvolíme hlavičku Objednávky, na ktorej chceme meniť adresu dodania. V spodnej časti prejdeme do záložky Údaje. V poli Vlastná firma sa nachádza naša firma, ktorej sídlo je defaultne identifikované ako adresa dodania. V prípade, že naša spoločnosť má viacero pobočiek a požadujeme dodanie materiálu do niektorej z týchto pobočiek, zvolíme tlačidlo Upraviť. Následne môžeme editovať údaje v poli Koncový príjemca. Vyberieme požadovanú pobočku, do ktorej má byť materiál dodaný, a výber potvrdíme. V prípade, že materiál má byť doručený na adresu tretej strany, kde napríklad realizujeme montáž, prejdeme do záložky Zákazníci a vyberieme zákazníka, ku ktorému požadujeme materiál dodať. Informácia o zmene adresy dodania sa prenáša aj do tlačového výstupu objednávky vydanej. Rovnakým spôsobom môžeme adresu dodania editovať aj na dodacom liste. V prípade, že odberateľ má viacero pobočiek a výrobky z niektorej realizácie majú byť doručené na niektorú z týchto pobočiek, je možné túto informáciu definovať priamo na danej realizácii. Táto informácia sa následne prenáša aj do dodacieho listu, ak má v hlavičke definovanú práve identifikáciu tejto realizácie. Takto jednoducho dokážete v informačnom systéme CITO definovať adresu dodania.